Vrtačka Parkside. Tu mám ukazovatko a bolo zle toto a toto a toto a toto. Tento gombík vyzerá to ako varistor alebo nejaká teplná poistka sa zoskratuje na tvrdo. Tým pádom je zoskradovaný na tvrdo tento výstup a ten gombík je vnútri v tomto vypínači. Odtiaľ je aj tento jeden tranzistor a tieto dva drobky tie sú odtiaľto. Ukážem aj názornú ukážku, ako to ide. Normálne to funguje. Takže tak.